Opäť zdravím Slovensko. V tejto chvíli, milí priatelia, nedá mi nezareagovať na situáciu, ktorá sa odohrala v týchto posledných hodinách v rámci vôbec slovenského súdnictva, slovenskej vezenia, dá sa povedať, spravodlivosti ako takej a deštrukcie právneho štátu. Generál Milan Lučanský naozaj v podstate zápasy o život, je to niečo, čo nastalo v podstate, v podstate dá sa podať vražda v živom prenose. Je to politická vražda, politická objednávka. E, treba veľmi vážne vyhodnotiť situáciu, čo vlastne zapričinilo tento stav. E, kto je za ňu zodpovedný, pretože nie je možné, aby Milan Lučanský, ktorý bol dobre stávaný chlap veľkej konzistencie, veľkej, by som povedal, vnútornej sily, kedy riadil policajné prezidium, sa za záhadné okolností najprv dostavil na Slovensko, potom bol vlastne vypočutý, následne bol daný do väzby, po väzbe údajne si vylúpol okov, išiel cvičiť, zakopol, ja neviem, tieto príbehy, ktoré proste niekto rozpráva ako nejaké sci-fi sci príbehy, potom sa údajne dal dokopy, potom údajne ho niekto zbil, potom chcel spáchať samovraždu, potom ho ošetrili, zachránili, opäť druhýkrát po včerajšom 29. decembra chcel spáchať samovraždu. Je tu silné, vážne pochybenia do mnenka, že je to politická objednávka na likvidáciu Milana Lučanského. Národ a verejnosť bude veľmi pozorne sledovať tento priebeh, pretože jedna sa o naozaj veľmi, veľmi veľkého prominenta a jedna sa o veľkú politickú zákazku súčasnej tejto vlády, preto aby Milan Lučanský nehovoril. zároveň ide o to, že zlyhala na plnej čiare ministerka Kolíková, ktorá by dnešným dňom mala odstúpiť z funkcie za nezvládnutie rezortu. Vo všetkých demokratických štátoch pri takomto precedence a pri takejto tragickej udalosti, kedy vo väzni majú byť chránení aj tí, čo sú tam, aj tí, čo sú tam v vlastnej vôli, ale aj tí, čo sú tam vlastne z donútenia, tak treba povedať, že týmto ľuďom má byť garantovaná ochrana ich života, a zo všetkých, teda aj vonkajšieho prostredia, aj vnútornoprostredia väznice. Títo ľudia jednoducho majú byť chránení, pretože sú riadení a chránení štátom. Je to, je to nariadené, je to v zákone. A tým pádom títo ľudia, pokiaľ nemajú dostatočný prísun tejto ochrany, tak môžu sa diať veci, ktoré sa dejú. Z, z ľahkého pošmyknutia na chodbe môže v konečnom dôsledku byť e, hneď smrteľný úraz a v lekárskej správe môže byť len to, že napríklad sa pošmykol. Niekto sa len pošmykol a z pošmyknutia je vlastne smrť. Takže aby ste vedeli, čo sa deje vo väzniciach. Minister K. Kolíkova ako aj minister vnútra, by mali okamžite odstúpiť. To, že odstúpil generálny rejtel z väzenskej ústričnej stráže, je len malá ryba, pretože toho nikto nepoznal, na tom, na tom nikomu nezáleží, na tejto osobe a je to len nejaká, nejaká, nejaká smiatka v systéme, ktorá akože odstúpila za to, čo sa stalo. Tu mali odstúpiť vrcholoví funkcionári a potom to, čo sa deje, mala odstúpiť celá vláda na čele s Matovičom. A poviem jednoduchý príklad za Kuciaka, na ktorom si kampaň a celé promo spravili, spravil Matovič a Šeliga, ktorí dnes sú vo vrcholových pozíciách štátu. Vtedy dokázali zburcovať a zmagoriť celý národ, kedy tisíce, desiatky tisíce ľudí boli na námestiach. Za vlastné životy svojich rodinných príslušníkov za verejné zdravie seba a svojho okolia. Ľudia nedokážu ísť do ulic, boja sa. Čiže za život dvoch ľudí dokázali ísť 100 tisíce ľudí, za svoje životy, vlastné životy nedokáže ísť nikto do ulic a to, čo sa deje, keď je vlastne pokrivený celkový právny štát a demokracia vôbec na Slovensku, dneska je dôkaz len toho, že a táto vláda jednoducho zlyhala na plnej čiare. Nedokáže riadiť systémovo a nedokáže vyvodzovať dôsledky. Tento politický precedens, ktorý nastal, je absolútne deštrukčný, deštrukčný a týmto pádom slovenská spravodlivosť a justícia, ale aj, teda, dá sa povedať, väznice, ukázali, že sú absolútne prehnité a človek a občan, jednotlivec sa nemôže vôbec už domnievať, že v prípade, že by sa jednalo o jeho osobu, že by bolo lepšie s ním zaobchodcené ako s Milanom Lučanským, keďže Milan Lučanský je bránený ako prominent a veľmi veľa vedel, tak malo byť naozaj o ňom patrične postarané v zmysle ochrany. Toto nedostal. Naopak, je tam vysoký predpoklad, že niekto vo väznici si dal eminentný záujem, aby bol likvidovaný. Prehovorili už nejakí bachári, tí hovorili aké praktiky sa používajú vo väzniciach, takže opakujem z ľahkého pošmyknutia, na chodbe môže byť smrteľné dobitie v lekárskej správe uvedené, taktiež z ľahkého pošmyknutia niekde na schodoch môže byť, môže byť, smrť konštatovaná a toto sa deje a verejnosť sa nikdy nedozvie pra podstatu, pretože tam to, čo sa deje za bránami justície, žiaľ už nikto sa to je osobitný svet, osobitná ríša do ktorej nikto nevidí takže to vedia iba tí vnútorní sprostredia čo sa tam udialo každopádne odsudzujem konanie a nezáujem ministerky Kolikovej a vlády o vyšetrenie tejto naozaj bezprecedentnej situácie, ktorá šokuje celé Slovensko. Šokuje nielen preto, že bol nominant strany Smer sociálnej demokracie, to teraz ide úplne bokom, tu ide teraz o to, že sa jedná o ľudský život a o ľudský život, s ktorým doslova hazardujú a verejnosti neposkytujú ani vláda, ani ministerka spravodlivosti, ani minister vnútra, ani justícia, ani premiér samotný, dostatočné relevantné informácie o ktorými by si urobil obraz, by som povedal, národ o tom, čo sa deje v štáte a ako je prehnitý systém. Môj záverečný odkaz je ten, aby Milan Lučanský prežil. Niekto už popisuje, že je mŕtvý, niekto popisuje, že je v klinickej smrti, v mozgovej smrti. Ja verím, že vyjadríme dostatočnú solidaritu a schopnosť súcitu za národ voči Milanovi Lučanskému, ktorý, ktorý, si ho v tejto chvíli veľmi zaslúži. V prípade, že dojde k tragédii a že sa potvrdí umrtie Milana Lučanského a nedokáže vyhrať tento boj so smrťou, je to na vážne zamyslenie, že čo tu ešte táto vláda robí. V prípade, že sa to potvrdí, okamžite hodinou momentu by mala vláda podať emisiu za nezvládnutie riadenia štátu a právneho štátu a demokracie na Slovensku verejnosť, verím, že bude dostatočne trvať na tom, že bude chceť počuť pravdu a že pôjdu ľudia do ulic aj za Milana Lučanského, pretože ak toto sa udialo na Milanovi Lučanskému, čo sa potom udie na obyčajnom človekovi, ktorý by mal podobný prípad, že bol v base, tak o vás by si už potom nikto ani len nezakopol, ani len nešuchol, nechali by vás tam zhniť, zomreli by ste, doslova by ste tam zdochli v bolestiach na nejakej podlahe a jednoducho o vás by sa ani nešuchol. Takže tu vidíte tie váhy, keď je sa jedna prominenta, že tak či tak, ako je s ním zaobchádzane a ako by bolo zaobchádzané s obyčajným človekom. Preto, milí priatelia, buďme veľmi, veľmi zodpovední a veľmi sa teraz modlíme za život Milana Lučanského, pretože v prípade, že by Milan Lučanský zomrel a nastalo by umrtie smrťou, musím konštatovať, že týmto aktom, týmto momentom a chvíľou by jednoducho na Slovensku zanikla akákoľvek spravodlivosť v zákony, v dôveru v štát, v justíciu, v vnútorný, by som povedal, procesný život väzníc a práva a slobody občanov Slovenskej republiky. A to je už nie že na zamyslenie a zaplakanie, ale to už je hodné, hodné generálnej národnej vzbury proti tejto vláde, pretože to, čo sa podarilo tejto vláde za 9 mesiacov vládnutia, kedy nastupuje fašizácia, deštrukcia systému, deštrukcia národu, deštrukcia vlastných ľudí, deštrukcia a likvidácia podnikateľského prostredia, zuboženie a zotročenie národa, kedy sa ešte dokonca vláda z toho vysmieva, ľuďom bere to málo, čo má, tak toto za 9 mesiacov sa nepodarilo za posledných 60 rokov ani za bývalej republiky, ani za bývalého štátu, ani v podstate nikdy, čo sa podarilo 9 mesiacov likvidácie národa v živom prenose na Slovensku. Zamyslíme sa a, a vlastne nie je už ani čo dodať. Dovidenia.